Rollercoaster. Takže teraz, že sledujeme 18. výročka na novém adventári, takže máme 18. okienko. Pri Gingerman Bread. Gingerbread Man. Áno. Dnes ideme ďalšiu z našho one bloku, najhoršiu, akého môže zapnúť. No a dneska bych začal rovno s tým, že keď tam dám torčku, tak tá voda nebude mraznúť, tak to dneska vyskúšať. Takže potrebuji si brať torčky, ja by to nejaká aj mohla mieť ináč. No, 4 tu mám, vidíš to. Takže, nejinkam ich dám, akože jak ich mám dať, aby to fungírovalo, mám ich dať pod to asi nebude fungovať podľa mňa. Takže podľa mňa, kebyže ich dám sem takto. Celé to tu je zasnežené, tak a budeme dokonca vidieť dobre budem. Ono to funguje! Shit! Hej, ono to funguje! Ne na to, kámo. No a hentá, co? Proč to z tejto strany nejde? Delaj! Halo? A už to sa zmrzlo tu. Tak ja ti pomôžem, dobre? Tak. A uvidíme, či to zostane takto. Bola to do prostriedku nedočáhne úplne, ale mohlo by akože. Tam neviem, aby to zbralo, kámo. Možno tu má to do prostriedku blok, pretože aj to nemusí proste úplne na každém bloku, to sa rozšíruje, kámo, aj do stran. Takže keďže do prostriedku sem tam proste položím jeden blok, tak by to mohlo ísť dobre, kámo. Ale vypadá to, že to funguje, že sa to proste nerozmrazuje, hej. Teoreticky bych mal ušetriť točky, aby to bolo dobre. No ukáž. To je prvý cobblestone. A kde je prostriedek? Koľko to má bloku? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže toto je prostriedek. OK. Vidíš to perfektný prostriedek? Takže ja ušetrím točky, trebnú jednu sem, to je zničím na okol. Tak bude to dobrý taký mostek aj, že teraz chápeš, nemusím to preskakovať alebo cokoľvek, alebo bych to tu dupal, tak to môžeme proste prejsť. No a jak vidíš, tak ono to zasítí proste aj vedľa toho, to musí byť presne vedľa toho voda u každého. Ale to nie je takto presne do rádku, ide to proste okolo toho, takže tady vidíš to? Všetko je to celé zahodené a vypadá to tak, že tá voda nemrzne. A to vypadá celkom akože je to také aesthetically pleasing, chápeš? Jakže 10 sekúnd na odpoveď. No tak to. Toto po mne nechci. Co ti treba? 70, ty pekneš 24. Hráč GTA, ty si pekne v piči. Ono to fore nemrzne, hej na to. Tak to trebnú ešte sem. Ja počítam, že to daj na 100. Tak tam takto sem. No už sa to roztopilo, hej na to. Táto rozbijem už celé. Hej na to. Normálne. No to kámo, toto vyriešené. Takže díky Ríšo a ideme ďalej. No, toto vlastne celé, vlastne jediný kámo, co som akože chcel naplánovať robiť tento díl. Ináč ja absolútne nič chcem robiť. Tady, chill. No, dobre. Level máme 7 a myslíš, že tady toho zrovna moc akože robiť nebudem, nemôžem. Počkaj. No a ideme si robiť kaktusovú farmu. Lebo proč ne? Vidíš to, ja som vedel, že niečo vymyslím, kámo. Tak dostal som taký nápad, že bych to mohol spraviť. Jak toto zničil, najprv, zeber všetky ty kaktusy, tak tu ich krásne spiestuj, takto, uteč s tým pískem, točka neviem co včera akože, takto, daj sem a sem, takto. A tu okolo postav takéto niečo. More sa s týmto nekonečným zdrojem vody. S týmto mi uteč na chvíľu. Tento nepotrebujem, to môžem zebrať no táto, kámo. Čo to tady už je nekonečný, ne? Pravený. No, toto tu zaskládaj, to mám piči už. OK, tak, včíl, chcem ešte takéto niečo. Kam, jak vysoké byli kaktusy? 1, 2 a tretí pokus, to mne povolí. Dobre, toto bych řekl, že je tak asi akorát. Trošku si ešte nechaj budeš potrebovať ešte, toto si daj preč, na bok, spíš. Zeber si vodu. Tak, máš kýbel a vidíš to? No, o táto už mám, kámo. Toto ešte nic zrob, a mopočené. O táto, mělo by to prejít všetkýma týma presne, kámo. Absolútne perfektne to vyšlo. Vidíš to konca aj blok tady. No, vidíš to. OK, to ešte furt musím vyriešiť. A tam bych dal hopper, ale ja neviem kámo, či sú tí hoppre už odenkle. Ale mieli by byť, protože to je vlastne, to není viesť na odneknutí, to je vlastne z ironu spravené, chápeš? Ja bych tu měl nejaký vypek. A juj, more, koľko tu je. Hopper, máme hopper. Tu je hopper. Jo, aj česku do toho musím dať. Tak OK, česky mám, jo, 10 na to drp. Bang, to by bylo hopre, toto môžeš vrátiť. Či ne, ešte budeš potrebovať jeden kýbel. To vráť. No, 2 čestky chcú. Ja áno, vlastne tam musím dať toto. Že je strašne málo místa, tedy zrazuje, hej na to kámo. Jaké to je veľké more. Strašne málo místa tu je zrazu. No to nevadí. Dáš sem čestku včil, tady takto sem. Počkaj, potrebuji tady vyinženírovat. Potrebuju schody. Schody. Potrebuju. Tu máš schody. Joj, schody je takto sem. No, tak a tu dáš čestku. Takže vlastne to môžu dať zpátky. Ale to tak. A čo tu pôjde otevřít? Dále sem dáš hopr. Keď toto hodím něco, je to tam, paráda. To by bylo hotové. Čo dáš? Čo potrebuju plot?
Kde tu mám ploty? Tu sú ploty, tu ich je 300. Bude stačiť iba jeden k tému, aby to fungovalo. Ja na to. Nech to je pekné, toto pro design, vidíš, tady robím. To je zase aesthetically pleasing. Tak a schodina, potom hen tam ešte ďalší. Víš, nechám to nedá to schodina. Tak a tu, počkaj. Trbu na to takto to môže byť. Už sa mi to nechce preráviať, kávo. Sem dáš torčku, pomôžem ti, prosím ťa, lebo nechcem na tebe čekať. Tak, toto perice všetky títo, ne, takže to je perfektne. Takže proste jednokrát to spadne, proste vždycky to bude, vždycky to zebere tá voda, ten prúd. A nasadíš tam kaktusy v čiliba. Tak, hotovo. A to je celá farma. Čili jak jeden kaktus naroste, tak on vlastne nemôže byť takto naprieč bloku. Či počkaj, ne, práve že môže. Ja musím takto spraviť ploty. 4 potrebujú. Z každej strany to takto musí byť. Je na to. Tak. A vlastne kaktus nemôžeš položiť veľa bloku, ináč sa zničí. V tej prípade on hneď, jak naroste, tak sa zničí o ten plot tady. V tej prípade vypadne do tej vody a tá voda ho donese do toho hopru. Je na to. Tam spadne. Tak, a ten prúd treba do toho a ja ho tedy zase zeberiem ten kaktus. Takže tu je automatická kaktusová farma. Toto prosím ťa vyhoď preč. Prečo, keď si vyrobím presne takto jedno, tak to budú presne 4. No ešte tí kaktuse nechávaj tady. Tu už všetky storované. Takto, takto. Ja na to vidíš, celá tá voda tam proste je, takže kámo, hej, co si? Do riti, torčka kámo, až mi to nenapadlo. Dať torčku. Ale co si debil už? Takto to spravím. No, takto. No. Tak, no hej, aké to je pekné, co si počúvaj. Počkaj, tam je ešte jeden plot. Joj. Né, my sme svoj problok žádný, tak ja som proste vyťažil hlínu do piče. OK, vylez si. Tak, to je co som chcel. Som sa čo nechce vrácať, takže si bude do riti. No, a je, hotovo. Kaktusová farma automatická. No hej na to, počúvaj. Už aj farmička krásne funguje, je krajší, je taká svietlejší a už máme kaktusovú farmu. No ale ja to chcem vidieť in action. Takže, iba tak víš, čo to chcem ukázať. Ale hlavný se more, ja ho žere. No, melónsovú, kaktusovú, automatickú kaktusovú farmu, dobre. More, funguje to vôbec? Naroste to vôbec, keď natíme hento? Plno to vôbec naroste. Možno by to narostlo, ale možno to je takéto spravené v tej najnovšej verzii, alebo to je na 19. Že to možno aj nenaroste, keď tam je blok. No, konečne, vidíš to? Tam si to videl in action, kámo. Paráda. Tak a máš tady už 12. Takže takto funguje táto krásna farma, vidíš, že funguje. To má kráva alebo ďalší, to bola asi kráva, no. Hej na to, zase, vidíš to? Tu bych to sekal našu krásnu farmu. Co to zaseklo niekde? Čak, tam je 12 stále, more. To zaseklo niekde? Či jebe mi, alebo jebe temu a drbu na to. Takže asi tak, vidíme sa zajtra.